Dovoľte, aby som vám predstavil Elixir Ultime, je z fialovej rady. Elixir Ultime obsahuje 4 vzácne oleje. Je to olej z kukuričných klíčkov, rastlinky pracaxa, z kvetu kamélie a argánového orechu. Ďalej obsahuje výťažok z ruší stolistej, ktorá veľmi regeneruje vlasové vlákno aj do hĺbky. Olej je určený na všetky typy vlasov, najmä na tenké a citlivé vlasy. Nakoľko obsahuje malé percento alkoholu, veľmi príjemne sa svojou konzistenciou nanáša na vlasové vlákno. Olej môžeme použiť aj pred šamponovaním vlasov, s tým, že je to určené ako finálna starostlivosť, aplikuje sa po fúkanej na dĺžky a končeky vlasov, hlavne pri suchých a citlivených končekoch. Olej vôbec nezaťažuje svojou konzistenciou, nezanecháva vlasy masné, vlasy sa maximálne lesknú a sú veľmi hebké a vláčne.